Peer mentoring je vlastne stretávanie sa starších študentov, teda štvrtákov alebo piatákov, s prvákmi na pravidelnej báze. Takže každé 2 týždne v dôveryhodnom prostredí. Teda čo sa stane a čo sa povie na peer mentoringu, sa nevyniesie von. Keď som bol prvák, tak som sa prihlásil na peer mentoring a mne to veľmi pomohlo trochu si otvoriť nejaké myslenie, čo vo mne, čo normálne by som nemal. A s tým mentorom vlastne som pýtal a pokladal mi otázky, ktoré na mňa nenúcoval. Boli to vlastne témy, ktoré mňa zaujímali, ale možno som o nich ani sám nevedel. A on sa pýtal otázky, ktoré som sa potom dokázal sám seba pýtať, ktoré mi na tú konkrétnu tému, ktorá ma zaujíma, zmenili pohľad, alebo dali mi väčší záujem a vášeň do tej témy, ktorá sa týka práve mňa. A na čo sa najmä sústredím ako peer mentor je rozoberať témy, čo môžu zaujímať toho študenta. Teda vlastne je to celé o tom študentovi, o tom prvákovi vlastne, ktorý má 14-15 rokov a témy, na ktorých môže rozmýšľať, ale nie je do nich do hĺbky. A teraz peer mentoring je viac o tom mať toto privátne prostredie, kde ten študent sa môže otvoriť a môže prebrať niektoré otázky a pýtať sa sám seba otázky, ktoré by sa možno sám seba normálne nepýtal. A je to super skúsenosť pre toho peer mentorača, ale takisto aj pre toho peer mentora, čo vlastne mal tú ponuku štvrtáci a piatáci potom. Peer mentoring je jedna z mnohých iniciatív na našej škole, ktorú môžete podporiť 2% z vašich daní. Lebo iniciatíve sa medze nekladú.